reťazov dekoruješ, alebo s priateľmi mojimi z vydavateľstva dekorujeme a môj menovec Juraj Huba z konkurenčného nám portálu, ktorý chlapec, ktoré dievča získa cenu Najagrid, prezentoval tu najlepší start-up nápad. Podľa mňa by bolo najlepšie to poľnohospodárstvo celkovo tak spopulárniť v očiach všetkých. Pôvodné výrobky, aby sme nezabudli, ako chutia. Ďakujeme pekne. Poprosíme Štefana Becheru zo Strednej odbornej školy veterina. Študujem v šali ako agropodnikanie, chovkonie, jazdectvo. Jozefa Caka zo Strednej odbornej školy vinársko-ovocinárskej v Modre. Študujem tretí ročník, som someliér a ja by som sa chcel zamerať. Ma doinšpirovala pani inžinierka Pospíšilová a chcel by som spraviť súkromnú stanicu na šlachtenie vinohradu. Číslom 7 príde Boris Hindický zo Strednej odbornej školy poľnohospodárstva a služieb na vidieku v Leviciach. Možno cesta ako mladých dostať práve k poľnohospodárstvu a zamysleniu sa. Aj západu, aj východu. Tak by som ho dal nakoniec, aj druhá je na opačnej strane. Tak... A mojou snahou do budúcnosti je rozvoj mesových plemien hovädzieho dobytka na vidieku, pretože si myslím, že dobytok určite na vidiek patrí. Je to, myslím si, že budúcnosť vidieka. Dobrý deň, študujem odbor chov koní a agropodnikanie. Som žiačkou druhej triedy a pochádzam z Galanty a môj nápad je rozšíriť hypoterapiu koní pre deti, ktoré nie sú také zdravé ako my. A chcela by som založiť ranč, kde by som podporila tento môj nápad. Dobrý deň, ja som zo... Ja som štvrtačka odboru veterinárneho zdravotníctva a hygiena a pochádzam z Kisu z malej obce Povina. Dobrý deň, moje meno je Janka Škodová. Študujem tretí ročník odboru záhradnícka výroba a služby. Ďakujem, že sa nám predstavili všetci finalisti. Dnes na konferencii sme rozprávali a myslím si, že aj vášnivo, aj rozumne, aj pragmaticky o situácii, ktorá naozaj na Slovensku je, a to je nedostatok pracovníkov v poľnohospodárstve. No a súťaž Najagro dievča, Najagro chlapec, ktorú robíme pre stredné školy s poľnohospodárskym zameraním, tak je práve o tom, aby sme poľnohospodárom dali vedieť, že sú tu šikovní študenti, a aby sme dali vedieť študentom, že majú kde pracovať. Či už si to vyberú firmy veľké, ktoré existujú, podniky, alebo začnú so svojím startupom sami. Takže spolu sa to veľmi dobre dopĺňa. A čo ma potešilo tento rok, a vyjadrila sa tak aj víťazka na Jagro dievča 2019, dnes, keď dostali otázky, že aký startup by si predstavovali po skončení školy vytvoriť, tak ona hovorila veľmi rozumne aj o spájaní, o spolupráci. Povedala priamo vetu, že dajme sa my mladí všetci dokopy a vymyslíme niečo, aby sme na slovenským spotrebiteľom k ním dostali kvalitné ekologické produkty, ale teda, že všetci mladí, poďme na tom robiť. Áno, vyrábajme, robme tomu marketing. A toto, keby sa podarilo len toto, že tí mladí ľudia začnú spolupracovať a nebudú si v tomto brať príklad z našej generácie, keď tá spolupráca absolútne viazne,
keď niekto niečo vymyslí, tak na to skôr doplatí. Nie, spolupracovať. A to bolo krásne, že dajme sa dokopy všetci mladí a robme na dobré veci. Lenka Janská zo Strednej odbornej školy pôdohospodárstva a veterinárstva Ivanke pri Dunaji. Takže viem, čo to znamená pre vinohradníkov a vinárov a rada by som ich podporovala. Lukáš Jelínek, blahoželáme. Blahoželáme. Miriame Mravcovej zo Žilinskej strednej odbornej školy poľnohospodárstva a služieb na vidieku. Blahoželáme Jozefovi Cakovi, Najagritur Startup Nápad 2019 Chlapec, ktorí sa nám ešte ukážu. Je to Filip Bekeš zo Strednej odbornej školy Kežmarku, ktorý je tiež v Žiarskom kroji. Blahoželáme. Jozef Cako, Stredná odborná škola Vinársko-ovocinárska Modra, Najagro Chlapec 2019. Blahoželáme a poprosím všetkých o odovzdanie ocenení, o blahoželanie. Získava víťaz víkendový pobyt, finančnú odmenu a takisto finančnú odmenu chlapci na druhom a treťom mieste. A prejdeme na dievčatá, ktoré získali najviac bodov od poroty. Lucia Boďová, Stredná odborná škola Vinársko-ovocinárska Modra. Blahoželáme. Soňa Pirichová, Stredná odborná škola poľnohospodárstva a služieb na vidieku Žilina. Získava druhé miesto súťaž Najagro Dievča 2019. Karolína Pandulová, Najagro Dievča 2019. Blahoželáme a poprosíme odovzdať. Takže ešte jeden veľký potlesk.